Dovolte, aby som oficiálne začal našu tlačovú besedu venovanú našej úspešnej kandidatúre na usporiadanie majstrovstiev Európy v krose v roku 2017. Veru, v dobrej nálade sa konala tlačová konferencia pri príležitosti úspešnej kandidatúry na organizovanie majstrovstiev Európy v krose. Šamorín zdolal Dublin 12-3. Európska špička teda o 2 roky zavíta na Slovensko. Otcom myšlienky pokúsiť sa o toto podujatie bol atletický nadšenec, známy biznisman Ladislav Ašváni. Sladom k tomu, že bývam v Šamoríne, bol som pri začiatku vzniknutia Element rezortu a neustále som cítil, že niečo som dlžný aj mestu Šamorín. Svoje aktivity viac menej som robil vždycky v Bratislave a z toho dôvodu, keď teda vyrastal ten Element Resort, tak som videl určitý priestor na usporiadanie takýchto vrcholných podujatí a po dostavbe, pokiaľ sa to skolaudovalo, tak som mal tú myšlienku a minulý rok to bolo veľmi rozhodujúce, keď som videl tam majstrovstvá sveta, ktoré sa uskutočnili v dlhých behoch, teda pre kone, tak som sa rozhodol, že by sme sa mohli o toto pokúsiť. Na to sme párkrát robili návštevu aj s predsedom Slovenského atletického svedu, s pánom Korčokom, takisto aj s pánom ministrom v tom čase Čaplovičom, ba neskôr aj nový minister školstva tam prišiel, takže som vedel, že je to dôstojný stánok a tá myšlienka viac menej z toho vznikla, z týchto okolností. Hovorili ste, že podľa dobe teda generácia ľudí v strednom veku a starší zažijú aj pri Bratislave nejakú veľkú atletiku. Tešíte sa na to? Tak je to určite aj zodpovednosť to zobrať na seba, aby sa to úspešne skončilo, aby to malo veľmi hladký priebeh. A samozrejme je to nielen pre staršiu generáciu, ale ja si myslím, že tú filozofiu, ktorú chceme postaviť, že to chceme postaviť aj na dobrovoľných pracovníkov alebo na dobrovoľných organizátorov, ktorí by túto akciu zabezpečovali, že pre nich to bude tiež určitá možnosť kvalitniť a možno, že aj my získame časom aj rozhodcov, aj ostatných funkcionárov, ktorí Slovenský atletický svet potrebuje. Nech sa páči. Ďakujeme vám všetkým. Ďakujeme, nech sa páči. Čestne prišli. Na zdravie. Ďakujeme za vaše zrazenie. Ďakujeme, aby sme si udržali aj ďalej. Nech nám to všetko.